Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, som web editor a SEO špecialista v Academy a v dnešnom videu sa zameráme na neziskovky alebo NGO a ukážeme si jednu vec, ktorú by som rád poradil teda neziskovkám, aby som im teda pomohol. A teraz, poďme na to. Jedná sa konkrétne o vyberanie peňazí. Kvôli čomu o tom točím video? Sú neziskovky alebo organizácie alebo ľudia, ktorí vyberajú peniaze na ulici a vyberajú ich formou daru. Z hodou okolností pred Kauflandom myslím, že v Rači, v Bratislave, som videl neziskovú organizáciu, ktorá tam mala sovy. To znamená, že veľmi krásne sovy, ktoré tam vlastne mali, ukazovali ich tam a aby na ne vyzbierali peniaze, aby im teda pomáhali, tak sa postavili pred Kaufland a zbierali od ľudí vlastne peniaze. A tie sovy boli naozaj veľmi pekné, dalo sa s nimi odfotiť, pohľadkať a všetko okolo toho, to znamená, že naozaj veľmi milí ľudia. Dokonca ja som tých ľudí potom ešte stretol vlastne v predajni, kde sa montovali ťažné zariadenia na auto a tiež tam boli presne s tou sovou alebo s tými sovami. A teraz, o čo tam vlastne išlo? Išlo tam o to, že aj kebyže chcem pomôcť tým ľuďom a podporiť vlastne tých ľudí na tie sovičky, s tým, že naozaj teda vidím, že je to reálna nezisková organizácia, ktorá reálne pomáha vlastne nejakým sovám, ktoré sa či už zranili, sú opustené, alebo ja neviem, čo sa im stalo, všetko možné. A vlastne ich zachraňuje, liečí, krmí a všetko okolo toho. Aj kebyže im naozaj veľmi chcem pomôcť, tak to nie je možné, lebo oni tie peniaze vybrali v podstate do kasičky. A ide o to, že ja pri sebe nenosím peniaze a nenosím pri sebe hotovosť. A v dnešnej dobe podľa mňa kopec ľudí už nenosí tú hotovosť. To znamená, že naozaj táto generácia nenosí hotovosť. Všetko má v podstate, ani karty, všetko má v podstate v telefóne. Telefónom dokáže zaplatiť, vybaviť všetko, čo potrebuje. A z hodou okolností ja som sa potom stretol s tými ľuďmi v tej prevádzke, kde montovali ťažné zariadenia, boli tam s tou sovou, takže som im povedal, že som ich videl a som sa ich teraz spýtal, okrem iného, aj na to zbieranie peňazí. Že prečo to nerobia nejako elektronicky. A už teraz neviem, čo mi povedali presne, že či alebo nevedia, alebo nemajú terminál, alebo čokoľvek, ale vlastne takýto bol dôvod. A teraz veľmi jednoduchá vec, ako môžete elektronicky zbierať peniaze, keď ste hocikde na ulici a keď potrebujete, aby vám niekto prispel, ste nejaká neziskovka alebo ste bezdomovec a chcete, aby vám niekto prispel peniaze a máte naozaj ten účet, tá bezdomovci možno nemajú ten účet, aj keď majú telefón, tak tým pádom si môžu založiť aj nejaký Stripe alebo nejaký iný systém na príjmanie peňazí, to je absolútne v poriadku. Alebo si môžu založiť nejaký bezplatný účet, aspoň si myslím, že ešte stále sú nejaké bezplatné účty. A myslím, že sú, áno, že sú banky, ktoré majú asi aj bezplatné účty aj pre bežných ľudí. A tým pádom, pokiaľ majú nejaký účet, tak v tom účte si vedia veľmi jednoducho vygenerovať QR kód. To znamená, že pokiaľ chcete, aby vám niekto prispel, bez toho, aby vám prispel elektronicky, bez toho, aby ste museli zbierať drobné, ktoré tí ľudia naozaj nemajú, niekto by vám aj chcel prispieť, ale proste nemajú sa peniaze, tak to môžete spraviť tak, že si v tej banke jednoducho vygenerujete QR kód a ten QR kód si napríklad vytlačíte na nejaký papier a dáte si na ten stolík alebo na to tričko alebo kdekoľvek, kde zbierate tie peniaze a veľmi jednoducho, keď zbierate napríklad na sovy alebo na nejaké zvieratá, tak môžete zhmotniť tie peniaze. Napríklad, že ja neviem, 2 eurá to je jedlo na, ja neviem, pol dňa, na jeden deň, alebo že 20 eur, že to je, ja neviem, vybavenie pre nejakého psíka, alebo pre nejakú sovičku, alebo priestory, alebo nejaká deka, aby nejaké zvieratko nezmrzlo, alebo aby tí bezdomovci nezmrzli, alebo čokoľvek. A môžete si tam vlastne dať, povedzme, 3 QR kódy, každý bude na inú sumu. Samozrejme, keď niekto načíta QR kód, tak sa to môže dokonca aj zmeniť. To je jednoduché, ale pokiaľ sa tým nechce niekto zabávať, tak načíta QR kód, dá odsúhlasiť platbu. A tým pádom vy si môžete ako keby že na ten stolík, tričko alebo čokoľvek dať ten QR kód a zhmotniť tú sumu s niečím, na čo ten človek prispel. Keď tam budú iba 3 QR kódy, tak naozaj ten človek to nevie zhmotniť, aby vám teda prispel a možno ani nebude taký ochotný prispieť. Ale keď tam dáte, že na čo sú tie 2-3 eurá, prípade 20 eur, tak verím tomu, že
vyzbierate oveľa viac peňazí ako len do kasičky. Samozrejme, kasičku tam majte. Pokiaľ niekto chce prispieť, tak naozaj nech tam prispieje. Úplne ideálne priesvitnú kasičku, kde vidno, že už ľudia prispeli a možno tam mať nejaké vytlačené, že keď to bude plné, to znamená, že ste prispeli, 1000 eur a to znamená, že z tých 1000 eur, budeme fungovať 3 mesiace a môžeme zachraňovať tie zvieratka alebo tých ľudí 3 mesiace. Takže určite je dobre tam mať aj reálnu možno kasičku a možno aj priesvitnú, nech vidno, že tam už niekto iný prispel. A taktiež je dobre mať tam aj fotky, že reálne robíte tú prácu, čo robíte, aby si niekto nemyslel, že to je podvod. A plus, teda pokiaľ chcete zbierať peniaze aj online, teda z online platieb, tak mať tam aj ten QR kód. Ten QR kód vy môžete rozdávať aj nejakých letáčikov. Videl som, že tam naozaj máte aj letáčiky, niektorí z vás, že tam sú tie sovičky, ľudia, zvieratka, psíky a všetko. A plus tam dajte niekde aj ten QR kód, že cez toto vám môžu prispieť. Čím menej ako keby námahy a rozmýšľania, aby ten človek prispel, tak tým rýchlejšie a ochotnejšie prispieje. To je to isté ako na e-shope. Čím menej prekážok v nákupe nejakej veci, tak tým jednoduchšie a tým viacej ľudí si nakúpi tú vec. Samozrejme sú rôzne segmenty, ale keď sa bavíme proste o veciach, ktoré stoja málo a sú naozaj také, že si ich kúpite bez rozmýšľania, tak je to úplne v pohode. Takže, len aby som to zhrnul, používajte QR kódy, ktoré sú defaultne v rámci vašej banky. Myslím, že už každá banka dokáže vygenerovať QR kód na prijímanie platby. To znamená, v banke si vygenerujete QR kód a ten QR kód máte niekde a cez ten QR kód vám dokážu ľudia, keď si ho naskenujú, tak zaplatiť alebo prispieť na nejaký napríklad transparentný účet. Myslím, že tie transparentné účty sú aj zadarmo pre tie neziskovky alebo pre nejaké ďalšie organizácie. Takže to bola moja rada v rámci neziskových organizácií a odbúrania prekážky, zbierania online prostriedkov vlastne na ulici alebo hoci kde. To bolo vlastne všetko. Pokiaľ sa vám táto rada alebo video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.